Vicente! Yeah, go! Bože, bože. Táto zostava bude trvať 17 minút. We will fly 7 minutes? 17. Or 20. Mali výkon tam. Baterka na go! Nie, takže aby skôr nevstýkla baterka, vieš. Don't break it, please. Super. We have lots of this. No, this is the first GP yes, which I we know. Made, yes. Please keep it. Zostaň vo vise. No keď takto letá majster Európy, tak potom neviem, neviem. To Európy, ale sveta. OK, point 4.5. But 10 for hovering. To mi pripomína, keď som mal pokazeného spina. Áno, no, vidíš. A tento spin značky Fenix asi nebude pokazený. Neregol, pozor, neregol. This is horizontal 8. Čo to sa dá vžiť o velocitkom? No však takto, chytí. Také rydlo urobí. To sa váľa ako taký kaporum. Je zaujímavé tak proti vetru robiť obraty, ne? Toto smyčko nad hlava. Áno. Smyčko nad hlava. To by bolo zaujímavé, či by sa to vôbec rozbehlo. A skôr?